Zdravím všetkých poslucháčov Islab z rádia, moje meno je Soňa Kolcnová a som veľmi rada, že sa znova počujeme dnes aj s Lenkou Šimkovou, ktorá je okrem súťažiacej v Bikini Fitness aj takou topánkarkou. Pre tých, ktorí toto slovo nepoznajú, tak žiaden strach, ja som si ho práve vymyslela a teda s Lenkou sa dnes budeme rozprávať o zdobení topánok na súťaže výbere topánok a všetkom, čo s topánkami súvisí, takže Lenka, ahoj. Ahojte všetky, ja zdravím. Na začiatku tvojej cesty, Lenka, ty si bola bikini fitnesska. Môžeš nám teda opísať, ako si sa dostala k tomu športu a k súťaženiu ako takému? No, takže chodila som na strednú školu na športové gymnázium v Košiciach a vybrala som si tam šport fitness, čiže to ma dostalo akože k fitnessu. Prvé dva roky som na strednej robila fitness len tak akože povinný šport a potom som si vyhľadala normálne trenérku, kde som začala patriť aj pod klub a vyskúšala som si prvú súťaž v jeseni 2016 a potom som súťažila ešte na jar 2017. Aké máš spomienky na súťaže a na tú atmosféru, aké si dosiahla umiestnenia? No, na prvej súťaži som súťažila ako neregistrovaná. To bolo v Žiline, tuším, Mozolami Cup. A to som skončila druhá, čiže to bolo neskutočné, to som nečakala. Išla som tam s tým pocitom, aby som neskončila posledná a skončila som tá. No len, že potom som mohla ísť, tuším, o 2-3 týdne na ďalšiu súťaž, že no, len som mala zdravotné problémy, dostala som sa na nervózu, takže som musela úplne súťaženie rušiť už na túto sezónu a potom som to vyskúšala na ja, to som vyšla ako normálne registrovaná účastnička. No a tam to nedopadlo až tak dobre, tam som skončila v semifinále, ani neviem ktorá, lebo to do toho bola aj maturita, všetko, no, bolo to veľa na mňa. Rozumiem. Ty si absolvovala bikini camp vo Vranove minulý rok. Čo ťa viedlo k tomu prísť na tento camp a čo ti dal? No, chcela som si určite zlepšiť hlavne pozovanie, lebo to mi nikdy nešlo. Pre mňa celá pripravanie je taká zložitá podľa mňa, jak celé pozovanie. No a za tie dva dni akože som bola prekvapená, koľko vecí som nevedela a už som súťažila dve sezóny, akože bez toho, že by som vedela vôbec pozovať, takže dalo mi to určite veľa. Aj čo sa týka typu plaviek, všetkého proste, veľa nových vecí som sa tam dozvedela. Ty si sa tak nejak pomedzi to všetko, že si teda fungovala v tom fitness svete a sledovala ho, dostala teda k práci a koníčku zdobenia topánok a práce s tými topánkami, ktoré si dievčatá obúvajú na súťaže. Takže ako si sa k tomu dostala? Rozdala som si to kamenkovanie celé od minulého roka, niekedy v júni alebo v júli. A napad vznikol tak, že sa mi strašne páčia proste kamienky, všetko ligotáve, takisto jak plavky. A vykamenkovala som si doma tenisky, čo som mala, lebo akože je stránka, ktorej akože kamienkujú normálne tie botázky, lenže bolo mi ľúto za toľko peňazí za to, takže som skúšala botázky. A potom mi ostali ešte kamienky, že čo si nimi, tak som skúšala súťažné to pánky. Ja ani neviem, ako mi to napadlo. A tak, jak sa mi to zapáčilo, našla som to u jednej kusky, že on mi mal vykamenkované, hľadala som ju, na Instagrame som to našla. Čiže akože ona mi vnúkla taký zapad a potom Fajer mi povedal, že som stali zlohy, že však aj to nikto nerobí. A oslovila som, no trénujem, akože trénujem sa v Kia, čiže som jej to vykamenkovala, som to panky, prišla som jej ukázať, tak mi povedala, že super, že určite to mám akože vyskúšenie, niečo vymyslieť viac s tým a to chytilo. Čo teda by mala súťažiaca zvážiť, keď si vyberá súťažné topánky? Sú nejaké také, okrem toho, že musí sadnúť veľkosť, je ešte niečo také, keďže sa tým zaoberáš, na čo by určite mala myslieť? No, robím tie klasické topánky, ktoré sú pre na kože. A to zdobenie by nemalo byť vraj veľmi tak výrazné, lebo to veľmi vidno na podiu a skracuje to nohy. Čiže zdobiť do farebných zdobení, ja neviem, že by tam malo byť 5 fareb, do toho by som veľmi nešla. Ale keď je to také, akože jedna farba, napríklad strieborné, to si dávajú najčastejšie, je to farba taká, ktorá sa hodí ku rôznemu typu farby pre kubíky, akože k plavkám. Čiže
toto mi tak asi najviac sedí. Teraz že vraj je veľmi, veľmi sú pekné topánky, keď sú čierne, čo som videla, že mali Rusy aj Ukrajinky na majstrovstvách sveta, tuším. No a akože či sú čierne topánky, a si to viem predstaviť tak s čiernymi kamienkami. A ako sa dajú teda topánky upraviť a sú nejaké trendy, existujú tak, ako sa vyberajú bikiny, existujú také trendy aj v tých topánkach? Vieš čo, ja dávam klasickú väčšinu strebornú farbu, alebo AB, to je taký farebný odtieň. A vymyslela som, že by si tam babi dávali svoje iniciály. Čiže to je také, že tak asi toto nemá nikto. Čiže tam dávam čisto strieborný, akože celú topánku, a iniciálky dávam nejakým farebným zdobením. Aká je možnosť si u teba topánky zakúpiť? Teda ako to funguje? Dievčatá ti tie topánky pošlú, ty ich vykamienkuješ a posielaš ich nazad, alebo ich rovno vieš doručiť kúpené a už ozdobené? No, buď tak, oni mi posielajú svoje topánky, ja ich vyzdobím a pošlím ospäť, áno. Alebo potom, keď sú čisto nové, že na čisto nové pošli zdobenie, tak dá sa aj tak, že ja ich objednám a tiež ich akože ozdobím a pošlem. A ako máš víziu o tej ďalšej práci s topánkami? Kam sa to dá posunúť? Ako by si sa chcela zlepšiť? Aké máš ďalšie vízie teda do práce na to najbližšie obdobie? No, ja som veľmi taký človek, že si veľmi neverím. Čiže ja som veľmi neverila, že si niekto objedná topánky. A teraz strašne populárny Instagram. Takže som si strašne Instagramovú stránku a tam som sa snažila prezentovať tie topánky a tie dievčatá mi sami začali písať. Takže ja neviem, myslím, že sa to bude len zlepšovať a dariť. Strašne ma to baví, extrémne relax. Neberiem to vôbec ja z prácu, proste to je hobby, koníček. A neviem, no dúfam, že sa bude to lepšie a lepšie. Ty okrem toho, že teda, už sme to o tom na začiatku hovorili, že okrem toho, že si bikini fitnesska, si aj tá taká topánkárka, okrem toho, že si tá topánkárka, tak si aj bikini fitnesska. Ako je to teraz momentálne s tebou, Lenkou Šimkovou, ako bikini fitnesskou? Chceš sa vrátiť k súťaženiu? Máš nejaké ambície súťažné, alebo už sa na to budeš pozerať len z tej sféry tých topánok? No, tým, že kamenkujem to sama prezentovať na tom podiu, že je taká dosť motivácia pre mňa. Takže dúfam, že keď sa všetko podarí, keď všetko je tak, ako má, tak by som chcela aj súťažiť riešenie. Aktuálne teda si v takej fáze, že nejaká objemovka? No, nazvala by som to teraz, tak áno, objemovkou. Trénujem, mám tréningy momentálne 4-krát do týždňa a chodím každé 3 mesiace na kontrolu k Sasky. Takže nejaké ciele, nejaké vysnívané súťaže, na ktoré by si sa chcela pozrieť v jeseni? No, v jeseni, neviem, nie je to akože, ja už som tak dlho nestala na podiu, že ja budem za každú súťaž šťastná, a tým, že teraz mám posledný krát, môžem byť ako juniorka na jeseň, lebo potom v februári už mám 23, čiže ešte by som chcela ísť veľmi akože medzi juniorky, čiže určite pohárovky a slovenské jedine. My ti budeme držať všetci prsty, všetci z týmu Bikini Fitness, všetci z týmu East Labs. Budeme radi, keď budeme vidieť aj tie tvoje topánky na pódiu, a budeme sa teda tešiť na stretnutia na súťažiach. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, ahojte.